Záverečný recept je veľmi chutný a najdôležitejšou surovinou je láska. Už aj z názvu to vyplýva. No tak, dievčatá, scisnime sa. Ideme robiť stískanice, tak preto sme sa museli stisnúť. Opäť je to prípad tradičného jedla, pozostávajúceho len z pár jednoduchých surovín, ktoré máte doma. Výsledkom je však málo známe jedlo, vyznačujúce sa znamenitou chuťou. Treba vyskúšať a dáte nám za pravdu. Ozaj, a ako vznikol ten názov stískanice? Názov stískanice vzniklo vlastne, je to stískanie, v preklade sú to dubovské stískanice, a to tak, že to mie, cesto sa stíska dokopy a vlastne z toho sa robia tie stískanice. Poďme na to, čím začneme. Takže máme uvarené zemiačky, ktoré si teraz očistíme. Pri akej príležitosti sa robili stískanice? Stískanice vlastne je to národné také jedlo dubovské, ktorý rodičia naši, robilo sa to ako príloha, alebo robilo sa to ako ku kyslej fazulovej polievke, ako k hlavnému jedlu. Je to vlastne cesto z týchto uvarených zemiakov šupke, je to ako kvázi klasické lokšové cesto, ale je tam ešte prinajmenej viacej troška tej múky, musí sa to prehnietiť a musí sa to rozvalkať. Dá sa tam ešte teda tá ošklarková masť. Vlastne tieto ošupané, uvarené zemiaky sa takto popučia v tomto pučaku. Ten už niečo zažil. No to je už starožitnosť. Krásne. Krázy. A treba tie zemiaky variť v šupke? Áno. Nie je to dobré bez šupky? Nie, nie. Základ je uvarené zemiaky v šupke. Takže takto dáme múku. A nepotrebujeme preosiať tú múku? Je to v poriadku? Nie, to už je nachystané. Netreba. To už je nachystané. Ano. Takto. A dáme tam asi toľko soli. No a potom sa to vlastne stíska dokopy ako tie stískanice, že sa vytvorí cesto. Musí sa to úplne... A robívate to aj doma? Áno. Ano? Áno, ja to robievam často doma. Našim to veľmi chutí, tak ja to robievam hocikedy. Ale vy si to tu tak chránite v tej dubovej, nemôže to len tak hocikto robiť? Áno, malo by to byť len vlastne ako tým, že sú to dubovské stískanice, tak by to malo byť... Dubovské. Dubovské, takže by to malo byť na dubovej, ale ľudia to skúšajú, keď to ochutnajú, im to veľmi chutí, tak skúšajú to aj doma robiť, pýtajú sa nás na recepty. Takže no, takže to dávame, posúvame to aj ďalej, no ale akože je to originál, sú to dubovské stískanice. Tak ako je skalický trdelník, tak je aj dubovská stískanica a je to všetko v poriadku, tak toto má byť. Ale treba to prenášať ďalej, ale to dubovské stískanice tam musí byť. Áno. Teraz prichádza na rad valkanie na tenko. Vy ste mi spomínali, že to netreba... odležať to cesto. Áno, treba s tým hneď pracovať, lebo ono, tie zemiaky, oni potom zmeknú a to cesto sa veľmi zle válka. Teraz už natierame tú oškvarkovú zmes, tú masť. Áno, takú oškvarkovú masť, aby to bolo takéto pekné hnedé, masné, oškvarkové, celé to cesto. No, a teraz už keď to máme, tak posypeme to mletým čiernym korením. Aby to bolo aj trošku také štiplavé, pikantnejšie. Takže tak od oka to posypeme mletým korením. Teraz si to narežeme na 8 častí. A začíname od vnútornej strany smerom von. Prekladáme takto tie stiskanice a takto ich zatočíme donútra a vlastne kolegyňa ich bude ukladať na plech, namastí plech masťou a takto sa to vlastne skladá a konce sa zahnú donútra. Aj tu stiskneme, keď ukladáme na plech, aby ten tvar sme sa nechali zachovaný. Takže takto zo spodu a uložíme vedľa seba, nie úplne tesne, aby sa ešte opiekli aj z boku. Teraz robíme obdĺžniky, ale ja som to videla v takej forme takých pampušikov, takých štvorčekov. No áno, ono to zostane také len tým, že sa to pečie, ono sa to cesto trošku tak nafúkne, tak oni vyzerajú také nafúknuté pampušiky. Aha. A musí sa to ešte potrieť olejom pred pečením.
Ako dlho sa to pečie? No, tým, že je to zemiakové cesto, tak sa to pečie aj pol hodinu, pol, tak cez pol hodiny. To už vidíme, že aké sú hnedé, aké sú upečené, tak podľa toho. A pri koľkých stupňoch? Pri 250, keď najvyšší stupeň. Hej. Tak, horúca rúra musí hej, byť. Áno. Predtým ju dáte predhriať? Áno. Áno, áno, to sa predhreje. Vyhycovanej rúry. Áno, sa to vloží. A musí sa to teda kontrolovať, aby nám to nezhorelo. Áno. Stať pri tom chvíľu. Potrieme olejom, vložíme do rúry a vy si zatiaľ pozrite súťažnú otázku.